Príjemný dobrý deň, milí Banskobystričania. Vítame vás pri ďalšom diele podcastu Bystrica má naviac, kde sa venujeme našej milovanej Banskej Bystrici a témam s ňou súvisiacim. V role pokusu moderátorského som ja, volám sa Tomáš Kliment a mám tu vzácneho hostia, Martina Kvietka, archeológa. Ahoj Martin. Ahoj Tomáš. Martin, dneska máme jednu srdcovú tému, ktorá sa týka každého Bystričana. Je to náš prezident, naša vizitka Bystrice, námestie SNP. A zahráme sa trošku na školstvo. To znamená, že priestor námestia SNP je aký starý? Veľmi ťažko ti na to viem odpovedať, pretože máme informácie, však písomné, že mesto vzniká aj v polovici 13. storočia, ale podľa archeologických nálezov, ktoré v podstate realizuje sa tam za posledných 20-30 rokov, tak nám to nesedí. Je to znamená... Pohybujeme sa na úrovni, na meste sa pohybujeme niekde v koncu 15. 16. storočia. To znamená koľko stovák rokov? No určite viac ako 600 rokov má ten priestor. Takže spravíme to tak, že dáme si challenge a do 50 minút sa pokúsime prebrať 600 rokov histórie toho priestoru. Ešte predtým, než sa vrhneme na túto tému, tak si trošku ukrojíme. Martin, povedz nám o sebe v skratke niečo viac. Ty si archeológ, to znamená, že máš vyštudovanú učňovku archeologickú alebo univerzitu, vysokú školu archeologickú. Ja som ten inteligentný pracujúci alebo pracujúci inteligent. Áno. S lopatou v ruke, s dvoma vysokými školami, ale áno, mám ukončenú štúdium archeológie na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. No a potom doplnkovo som si ešte spravil právo na Univerzite Komenského ohľadom pamiatkovej starostlivosti, práva pamiatkového. Ale momentálne sa samozrejme venujem teda tej terénnej archeológii, záchrannej archeológii. Založil som pred 7 rokmi spoločnosť, ktorá sa zaoberá záchrannou archeológiou. No a taká novinka teraz pre mňa, tak sa pripravujem na prijímacie konanie na dizertačnú skúšku, alebo teda na prijímačky na doktorantské štúdium na Akadémii vied v Nitre a uvidíme, či to vyjde a mám už v pláne ďalšie projekty. Robím podvodnú archeológiu, čiže archeológiu podvodov, tak u nás je to dosť... Potápač. Hej, archeológ potápač. Blbý pojem, hej, podvodná archeológia, tak používame archeológia podvodov. Ale tu na Slovensku. Hej, a máme nejaké už projekty v zahraničí, takže týmto smerom by som sa ďalej chcel. To znamená, že ty si ten človek, ktorý má veľa tých predmenom, zamenom, kaďakých tých skratiek, ale v praxi si zakopaný v hline, lopatka v ruke a dokonca sa potápaš do hlbok a tam objavuješ poklady. Z nášho rozhovoru, ktorý nedávno si sa mi pochválil, že si objavil Pirátsky ostrov v Chorvátsku. No, není to ešte úplne akože potvrdené. Je to skôr ako taká teória o tom v dobe sťahovania národov, ktorý zaniká vlastne Rímske impérium a národ Gótov sa dostáva do Dalmácie, tak v podstate z tohto obdobia máme jednu lokalitu, ktorú momentálne skúmame na ostrove Mliet. Dobre, čas máme limitovaný, takže vrhnime sa na tému námestia SNP. Vieme, kde zhruba Banská Bystrica vznikla, respektíve kde prví pravekí ľudia sa asi usadili, to si mi dávnejšie spomínal. Mimochodom, my sme spolu točili veľa okruhov s archeológom Martinom Kvietkom, ktoré si môžete pozrieť, určite si ich pozrite na YouTube, kde sme sa venovali vlastne od námestiu potenciálu rozvoja smerom severne od mesta, ale k námestiu SNP sme sa nedostali. Ale medzi tými informáciami sa mi dostalo, že proste tí prví praľudia, ktorí sa na toto územie budúcej Banskej Bystrice usadili, tak na sútoku Hrona a potoka Bystrice. A oni sa zrejme potrebovali proste nie v kuse máčať pri záplovom území Hrona, takže išli trošku vyššie na vršok. Ja si to predstavujem, že spravili nejaké potom prešli stovky rokov, nejaké prvé opevnenia, nejaké hrady ako Barbakan, ale to je môj laický pohľad. Povedz mi, námestie SNP, ako vlastne vznikajú námestia? Hej. Ako vznikne námestie? No, pomerne ako dobre si tu ako interpretoval ten
kultúrny vývoj. Zrýchlený. Zrýchlika, ale áno, v priestore, tam, kde je Národná banka, respektíve Kuzmanieho ulica a Cikerova ulica, máme riečnú terasu, na ktorej sa koncentrovalo najstaršie osídlenie v tomto priestore. Bavíme sa o praveku, bavíme sa zhruba niekde o neskorej dobe kamenej, o dobe latenskej. To je priestor toho Huštáku vlastne. Nie. To je už ďalej, smerom akoby do mesta a hovorím, to je práve na križovatke ulic Národná, Kuzmanieho. Jasné, tak vyššie. Tak je to v podstate, aj keď sa ľudia pozrú od námestia, tak vidia tam takú terasu, hej, a vlastne to bola pôvodná riečna terasa, na ktorej sa usadzali tí prví ľudia, ktorí vlastne tu fungovali. Pôvodne to bolo pravdepodobne či už nejaká rybárska osada, alebo osada, ktorá strážila brod, lebo predpokladáme, že tam momentálne, kde je most pri malej železničnej stanici, áno, bol pravdepodobne pôvodný brod, kadiaľ sa prechádzalo cez rieku. No a vlastne túto teóriu podporuje aj nový nález sídliska z doby latenskej na opačnej strane Hrona, v mieste tzv. Turzovej vily, ktorá sa teraz dokončila rekonštrukcia. Nad tým rozprávkovým domom. Áno, tam sa podarilo objaviť vlastne pendant toho sídliska, ktoré máme v Kuzmanieho alebo Národnej ulici. Tak tu je vlastne druhá, vlastne oproti sídlu. To znamená, že zrejme medzi nimi dvoma bola nejaký brod. A tento systém fungoval v podstate až do vrcholného stredoveku alebo do raného stredoveku. Máme doklady aj slovanskej keramiky z tohto priestoru. No a do tohto priestoru prichádzajú pravdepodobne niekedy v prvej polovici 13. storočia nemeckí kolonisti. Tak to ma dosť prekvapuje, pretože som bol v tom, že to mesto vznikalo len na jednej strane Hrona, ale teraz mi hovoríš, že vlastne po obidvoch. Nie, to sa bavíme sa o dávnej histórii. Ja ešte pred Banskou Bystricou, ešte pred prvými písomnými známkami o meste. Tak. Ja by som to skúsil približiť zhruba, ako tento priestor vyzeral, keď ľudia idú do Slovenskej Lupče za biotikou, tak v podstate presne tam medzi biotikou, alebo teda Fermasom a Slovenskou Lupčou Intravilánom je taká terasa riečná masívna, ktorá v podstate kopíruje akoby tok rieky Hrona. To záplavové územie, kde je teraz cesta smerom na Brezno, to bolo záplavové územie. A nad ním je v podstate terasa riečná, kde je teda osídlenie. No a zhruba takto isto vyzeral aj tento priestor náš. Predtým, než sa vlastne ten urbanizmus začal rozvíjať v tom. To znamená, že tá Kuzmanieho ulica je ako keby tá vlastne plocha taká, že náplavová od Hrona. Bolo samozrejme to miesto, kde už tie záplavy nedosahovali, to znamená, že tí ľudia boli relatívne v bezpečí. Nad Kuzmániou ulicou. Vyššie. Nie, na nej, lebo v podstate, aj keď boli záplavy, aj keď máme písomné pramene, aj keď sa povedzme Hron vylial, tak v podstate on zaplavil len tie spodné úseky. Ale hore sa už v podstate do toho priestoru už tá voda nedostala. Čiže prapredkovia vedeli, kde si to stavať. No to oni boli ako v koexistencii s prírodou viac ako my, takže presne vedeli, čo majú, ako majú, kde majú. No a námestie SNP. Ty si hovoril o stredoveku, o prvom osídlení toho priestoru. Vzniklo potom nejaké mesto. Prebehneme si to rýchlo. Kvôli medi vznikla Banská Bystrica. Je medená? Určite to boli vlastne aj tie prvé privilégia, ktoré dostávajú 1255, tak v rámci metácie chotára inkorporujú sa všetky tie významné ložiska. Inkorporujú, to je slovo, bože. Ja sa tu učím nové slovíčka. Nie, ako sú zabudované aj do toho plánu, toho chotárneho plánu. Už v podstate všetky tie lokality museli ich poznať. To znamená, že istý čas museli sa tu pohybovať v tej krajine. Tí panovníci? Nie, tí kolonisti. Lebo oni vlastne prichádzajú na pozvanie panovníka a snažia sa nejakým spôsobom tu že čo tu je vzácne, čo by sme z toho mohli mať. No a potom vlastne prišiel teda ten moment, kedy panovník dáva mestu výsady, ako kráľovskému mestu. A v rámci tých výsad je v podstate metácia územia, ktoré patrilo ako ohraničenie územia, ktoré patrilo pod správu tej mestskej rady. Ktorý to bol panovník? To je ten panovník, čo jeho sochu máme otočenú riťou smerom k námestiu, tam schovaný za Barbakanom? Áno, to je... Král Belo? Belo IV, alebo Bela IV, 1255. Uhorský panovník. Vlastne to už v podstate tá osada už nejaký čas pravdepodobne fungovala, keď dostali vlastne mestské privilégia.
No ale vráťme sa teda k tomu urbanizmu, že prečo práve tu, v tomto mieste, tak už jednu vec som ti povedal vlastne, že bola tam nejaká už sídelná tradícia od toho včasného stredoveku. Tu vlastne tvorila rieka? To bola predpokladá, že to bola slovanská osada, etnikum slovanským. No a aj to, že vlastne popri tej osade prechádzala významná komunikácia. Významná komunikácia zo Zvolena smerom na Ľubčiansky hrad. Aha. Ona prebiehala zhruba v miestach, kde máš teraz ten zelený pás na námestí, ktorý ohraničuje ako komunikáciu, tak zhruba v tých miestach asi predpokladáme, nemáme ju chytenú archeologicky, ale s veľkou pravdepodobnosťou. Zelený pás asfaltový, myslíš? Asfaltový zelený pás, tak, že tento je prahistorická... No niekde, akože možno neúplne na tom mieste, ale zhruba v tých miestach akože prebiehala tá hlavná komunikácia. Ona potom ešte vlastne sa rozdvojovala pri Radvánskom kaštieli, kde vlastne jedna vetva išla na Ľubču a druhá vetva vlastne vychádzala smerom už na Kremnické vrchy a ďalej potom do Turca. Jasné, to popri potoku Durna. No a to vlastne tiež bola jedna z... Tá cesta vlastne jedna z takých bodov, ktoré ohraničovalo územie Banskej Bystrice. Čiže máš tu nejakú starú sídelnú tradíciu, nejaké sídlisko, významnú cestu, pri ktorej v podstate sa usadila tá nová komunita, ktorá sem prišla na pozvanie panovníka a začala hľadať a prospektorovať kovy v okolitých horách. No a našli meď. Našli striebro. Pôvodne prvým ten momentum, ktoré ich sem pritiahlo, tak to bolo striebro. Aha. Pretože v podstate v tom čase kráľovská pokladnica potrebovala kvalitnú mincu, základom ktorej bolo striebro. To znamená, snažili sa akože nadobudnúť väčší objem striebra. No a samozrejme v tom starohorskom revíre máme tetraedritové žily, ktoré sú bohaté na striebro. Však vlastne to získavanie toho striebra je momentálne alebo dosť náročné. Takže skôr ako sa zaoberať potom tú ťažbu menej. Ale to bolo až v čase, keď mali odbytiska. To bavíme sa o nejakom 14. storočí, kedy nastáva konjunktúra hospodárska v tomto priestore. Dobre, máme 14. storočie. A prečo potom sme medená Banská Bystrica? No, lebo práve tá meď prevážila. Ale bolo to množstvo, ktoré bolo, v podstate bolo dôležité získať odbytiska. Odbytiska nastávajú až v čase, kedy sa presadili obchodníci na zahraničných trhoch, Benátkach. V ktorom 15. už storočí? 1350 máme prvé zmienky o tom, o medí z našej huty. 1350, akože wow, to je iná história. No a v podstate to bol už ten moment, kedy nastáva fakt tá konjunktúra. To sú tí hospodárska konjunktúra. Rod Karolovcov, Peter Karoli, ktorý v podstate ako v 15. v tej polovici 14. storočia zakladá jedno z prvých ťažiarstiev. Predpokladáme, že ešte aj pred ním tí synovia prvého richtára Andreasa už mali nejaké svoje ťažiarstvo, ale všetko to bolo v podstate na takej rodinnej báze. Neboli to veľké podniky, ako potom neskôr poznáme tú Turzovsko-Fugerovskú spoločnosť. Boli to v podstate také rodinné podniky. No a postupne ten majetok toho richtára, jeho dedičov sa potom prelína tou históriou mesta, či už to boli Karolovci, alebo to boli Jungovci, potom sa do toho dostávajú Turzovci a vytvára sa ten majetok Turzovsko-Fugerovskú spoločnosť. Širšie súvislosti histórie mesta. Poďme čisto na ten priestor námestia SNP. No, prečo vzniklo tak, ako vzniklo? To s tým súvisí, lebo v podstate Bystrica ako banské mesto, keď to porovnáš s Kremnicou alebo so Šťavnicou, je diametrálne odlišné. No prečo? Pretože my najbližšie báne máme niekoľko kilometrov, my nemáme báne priamo na území. Kdežto v Šťavnici v každom dvore bola škôlňa. Máš podolované mesto, hej? Aj Kremnici. No, takže v podstate u nás tí majitelia baní mali akoby v podstate dve sídla. Jedno sídlo mali v horách, na svojich ako... Povedz nejaké obce ako príklad. Španielska dolina, Staré hory, Richterova, Haliar, to boli tie prvé osady banské, do ktorých sa teda vlastne tunajší mešťania v podstate sťahovali. A tá meď išla stade do Medeného Hámra a druhé sídlo mali tí páni na námestí? Druhé sídlo budovali si reprezentatívne objekty nevieme, ako fungoval tento priestor v 13. 14. storočí. Veľký problém je identifikovať práve tento horizont. Prečo? My máme v podstate veľké množstvo ako plôch preskúmaných v meste, ale stále končíme niekde v prvej polovici 15. storočia. A podľa materiálu keramického.
málo kde sa objavuje nejaký starší materiál. Hej, máme tu nejaký pravek a máme nejaký pravek a máme potom už ten materiál z toho prepolky 15. storočia. Je to možno dané aj tým, že celý ten priestor prešiel výraznou prestavbou. Ty musíš si predstaviť, že tie prvé objekty, ktoré si oni stavali v tomto priestore, neboli výstavné kamenné domy. Boli to nejaké provizória, zruby, proste drevené stavby, ktoré nejakým spôsobom... Z blata, z kameňa, z dreva, čo bolo. Mali preklenúť to prvé obdobie. Samozrejme, väčšinou to boli mladí ľudia, ktorí sem prišli, hej, mali víziu, hej, tu nejakým spôsobom sa presadiť. No a tak boli náchylní sa uskromniť na začiatok a všetko podriadili tomu zisku. To znamená, že... Ale to sa bavíme, že už Barbakán s kostolom stál ako opevnenie nejaké? Nie, ešte stále nie. Ak sa bavíme o tom 13. 14. storočí, máme architektúru neskoro románsku, včasnogotickú, čo je kostol na Nebovzdateľnej Márie. To je najstaršia stavba v priestore. Ale ten je, ak si pozrieš, on je vyosený alebo mimo toho pôvodného osídlenia, ktoré bolo na tej terase. Čiže máme tu dve sídelné jednotky, ktoré istý čas pravdepodobne fungovali. No, dve sídelné jednotky, to znamená... To bola asi nemecká komunita a slovanská komunita. Ale na dolnej ulici jedna komunita a hore vyššie druhá komunita. Problém je ten, že ako som ti teraz povedal, my stále aj v priestore máme veľké výskumy, máme v priestore aj Mestského hradu, aj okolia. Materiál nám zatiaľ chýba, ktorý by sme mohli práve s týmto prvým kolonizačným úsilím spájať. No a v podstate mojou takou akoby taká pracovná hypotéza, s ktorou pracujem pomaly, je, že tu v podstate bol iba akoby chrámový okrsok, kostol, hej? Pretože oni väčšinu z toho svojho času prežili v tých horách. Jasné. A tam si budovali nejaké zázemie, hej? A znamená, že v podstate tu... Preto ináč v každej malej obci po tých horách kostol vlastný, lebo aby to nemali ďaleko. To už je neskôr záležitosť, to už od renesancie baroka vyššie. Ale v podstate oni aj to v neskoršom období oni dostávajú prídomky, buď boli ringburgeri, to boli proste ľudia, ktorí mali majetok na námestí, ring na meste, alebo Waldburger, to znamená majetok mal v lesoch, v horách. No a toto sú v podstate také typické pomenovania pre tých našich mešťanov. Ringburger, Waldburger. To je vlastne spojená tá dvojitosť toho spôsobu života, že vlastne veľkú časť ako roka prežili v tých baniach a čas samozrejme potom v meste. A potom niečo nastalo, čo nemáte zmapované ako archeológovia? Oni hovorím, v tom prvom období museli veľkú časť aktivít vynaložiť v horách. Pretože napríklad máme súbory keramiky z Haliara, kde je ten materiál dochovaný. Máme tam 14. storočie, dokonca aj z 13. storočia nejakú keramiku. Čiže ten materiál, ktorý je tam, nám zatiaľ chýba v tomto priestore. Ale možno je to fakt tým, že prešiel v tom koncom 15. alebo teda v priebehu 15. storočia sa začalo prebudovávať to mesto aj do nejakej tej podoby, ako ho dneska poznáme. To znamená, že tie drevené objekty boli asanované a bola proste vymeraná parcelačná sieť, no a vlastne začali sa budovať tie jednotlivé objekty. V nejakom takom podobnom stave zhruba, ako to poznáme dnes. Hej. Povedz nám niečo o tom období, ako to vtedy vyzerali, tie prvé kamenné domy, ako si to vieme predstaviť? Určite nie takto ako teraz. Je tu taká teória o tom, že v nejakom 14. storočí tu boli kamenné väžové domy. To znamená v podstate 2-3-poschodové objekty, ktoré boli akoby vo vlastníctve tých najbohatších ťažiarov. Ano. A okolo nich vlastne bol také hospodárstvo. Nebol to nejaký urbanizmus. Takže neboli prilepené stenu na stenu? Nie. Boli to v podstate samostatné akoby kvázi hospodárstva, a fungovali ako samostatné jednotky. Hej. No na niečo podobné, nie úplne podobné, ale takým istým spôsobom sú severotalianské mestá, Florencia, Bologna a to sú vlastne, ak si vieš predstaviť, tam sú také vysoké väžové domy, hej, nejakým spôsobom. A neboli také vysoké u nás, ale v podstate na tú dobu, hej, na tú porovnanie tej drevenej architektúry, to boli fakt ako veľké objekty. Ale zatiaľ je to len taká teória, ktorá a z čoho vychádzate, že to tak mohlo vyzerať? Sú stavebne historické prieskumy v tých stojacích objektoch a v niektorých prípadoch sú úplne nejasné tie vysoké kamenné stavby sú, ktoré nejakým spôsobom nenadväzujú na tú sieť, ktorú máme z neskoršieho obdobia. No ale
je to vec ďalšieho práve to, ani nie skôr archeologického, ale to architektonicko-historického výskumu, ktorý sa realizuje pri rekonštrukcii jednotlivých objektov. Tam v podstate tiež jedna z podmienok je tento architektonicko-historický prieskum. No ale aby som sa dostal k tej tvojej otázke, že ako asi vyzerali tie objekty, baraky. Nám to pomáha v podstate interpretovať tie sídla, ktoré boli pôvodne založené ako mesto, ale netransformovali sa do takej pozície, ako je Bystrica. Napríklad máš Partizánsku Lupču, alebo máš Hybe. To sú proste, pôvodne to boli plánované ako veľké kráľovské mestá, ale nedostali sa do tej pozície. A tam máš v podstate tie objekty tak Prečo? zachované. V čom je rozdiel, že nejaké územie sa dostane do tej pozície a nejaké nie? Dostali sa do závislosti od panstiev. Partizánska Lupča do závislosti od Hrádku Liptovského, hej. Alebo teda... Takže pod niečo spadali tým pádom, ale mesto Banská Bystrica bola samostatné. Hybe od Liptovského Hrádku a Partizánska Lupča od, neviem, či Likavy, alebo Liptovského hradu. Proste to pánstvo malo výrazný vplyv na život tej komunity, nie král. Hej. A zároveň aj zrejme ten plán, obidve mesta boli založené ako banské, kráľovské mesta, a zrejme aj tento banské podnikanie v nich veľmi rýchlo ustalo. Takže v podstate sa nepretransformovali do tej podoby, ako máme Štiavnicu, Kremnicu alebo Bystricu. A tam máš v podstate ten typ objektov, zhruba tak, ako u nás boli v tom období pred rozmachom renesančnej stavby. Takže ak si chceme predstaviť, ako Bystrica v tom koľkom storočí? 14. V tom 14. zhruba mohla aspoň tými umiestnením tých domov vyzerať tak Hybe? Nie. Charakter domu. Umiestnenie... charakter domu, rozumiem. Že bola to v podstate trojpriestorový objekt, s nejakým výstavným priestorom na čelnej strane toho objektu. Nevchádzalo sa samozrejme spredu, ale schádzalo sa v boku. To znamená, že ten dom bol v čele parcely. Rozumiem. A vstupoval si v podstate cez pitvor alebo stredovú chodbu, kde bola čierna kuchyňa. Zabáčal si do výstavnej miestnosti s kachlovou pecou, svetlicou alebo do prava, do výrobného nejakého hospodárskeho priestoru. Ono podobne sú tak konštruované v podstate aj tie vidiecké usadlosti, ktoré dnes vidíš. Len s tým dôvodom, že to vybavenie zrejme v meste bolo trochu iné. Hej. Tak dá sa čo znamená vybavenie? Že mali nejakú... Zariadenie, hej. Výbava toho objektu samozrejme bola mešťanská. Takže, No a postupne vlastne tieto prízemné objekty boli pôvodne samozrejme zrubové, neskôr boli prestavené do kameňa. Pravdepodobne sa nadstavovalo jedno podlažie zrubové, alebo teda drevené, hej. Prípadne hrazdené. Máme doklady o tom, že aj v Banskej Bystrici boli hrazdené konštrukcie, to znamená, že základ bol drevený a medzi ním boli vlastne vyplnené priestory nabíjanou hlinou. Jasné, to čo môžeme vidieť v Alsasku, treba vo francúzskych severonemeckých mestách. Takže, aj vo Francúzsku vlastne na severe sú také budovy. Takže minimálne ešte do 18. storočia alebo 17. takýto typ architektúry bol aj tu. Hej, ale samozrejme dominovala kamenná architektúra a bolo to práve z toho dôvodu nebezpečenstva požiarov. My máme v Bystrici samozrejme doložený jeden z najväčších požiarov, 1500. Ten je dokonca zmienka o ňom v Londýnskom múzeu. Je o ňom zmienka o tomto požiare ako o jednom z najväčších vlastne v danom svete vtedy. A nie z 1761. Či ten? To z medeného hámra, čo si tam piekli barana? To bude ten, hej. Či ty myslíš ešte pred? Ešte starší. My ho vlastne máme zachytené v podstate celé mesto. Keď robíme výskum, tak v podstate máme tú stopu toho požiaru tam zachovanú. Pomerne dobre nám datuje tie jednotlivé horizonty. To bolo vkedy asi? 1500. To bolo priamo v roku 1500. Tak, veľký masívny požiar. Masívny požiar, kde v podstate zhorela väčšina tých drevených domov. Takže sme prišli o tú architektúru, ktorú si spomínal, ktorú môžeme vidieť v niektorých nemeckých mestách. A potom už vlastne sa tie domy prestavujú do kameňa, z veľkej časti. Celé, komplet. No a ten vývoj tých jednotlivých objektov je potom... Že tie pitvory začali miznúť a trošku sa na seba začali tlačiť? Základom celého v podstate bola parcela a ten prvý mešťanský dom, ktorý postupne sa k nemu pristavovala nejaká bočná miestnosť alebo nejaké hospodárske zázemie, ktoré sa potom prepájalo, vzniklo prvé podlažie. A tak si dostal tie prijazdové chodby, ktoré poznáš na námestí. Maßhausy vlastne. Sa tomu hovorí. A v nich potom aj prebiehal nejaký taký ten čulý život. Myslíš to podbránie, hej, že vlastne vôjdeš. To znamená, že ako keby k susedovi na susednú parcelu sa prilepili? Nie, to bola ich. Keď si zoberieš celý ten objekt, aj s tou prejazdovou chodbou, napríklad, ja neviem, zober si Benického dom,
keď tam prejdeš celé to prízemie, tak to vlastne šírka parcely. Šírka parcely je zastávaná tým pádom. To znamená, že oni postupne ako bohatli využívali celú šírku tej parcely, to znamená, že na susedovú stenu sa postupne lepili tými nadstavbami. Hej. A vlastne, keď poslucháči sa prejdú cez tieto Maßhausy, tak môžu vidieť na námestí vstupné portály do tých pôvodných objektov. Neskoro gotické dvere, ktoré sú zamurované, ostali len ostenia, ale sú tam... To myslíš tie bočné vstupy, bývalé bočné vstupy do tých domov hlavné, čo boli hlavné vstupy. Keď vojdeme do nejakého podbráňa, nejaký teraz podnik trebárs, keď je tam reštauráčny, tak tam vidno proste zamurované, ale zachované sú tie ako sa to volá? Vstupné portály. Takže tamto môžu si ľudia všimnúť, že toto sú také zbytky tých pôvodných vstupov do domov, ktoré potom sa stali súčasťou už interiérovej výbavy. No a potom postupne, ak ten objekt, alebo teda ten majiteľ nejakým spôsobom to prestával, tak k tomu reprezentačnému objektu v čele parcely, tak boli pristavované rôzne hospodárske usadlosti. Smerom dozadu, do zadných dvorov. Zariadenia. Je zaujímavé, že v podstate my máme doklady pyrotechnologických zariadení, z nejakého 15. storočia. Pyro čo? Pece. To znamená, v tých hĺbkách... Dávne pece? Alebo na čo pece? Pravdepodobne to boli buď potravinárske, buď na pečenie chleba, alebo na sušenie nejakých ako poľnohospodárskych produktov, alebo možno aj kováčne. Hej. Takže máme minimálne z 3 lokalít, máme rovnakej pozícii, máme zachytenú pec. Hej. To znamená, že v hĺbke tých parciel sa tvorilo. Hej. Buď mohli tam byť normálne labáky na skúšanie rudy, hej. To kľudne mohlo byť aj toto. Áno. No a vlastne celý ten priestor sa postupne zastavoval, až sa dostal do tej pozície, ako to môžeš vlastne teraz vidieť, že celá tá parcela je v podstate až dozadu, hej, do dvora je vyplnená stavebnými objektami. Potom to postupne samozrejme zanikalo, prestavovalo sa to, menila sa štýl architektúry, to je zase tiež parketa pre tých stavebných historikov, ktorí vlastne interpretujú tieto stavebné vývoje samozrejme za pomoci našej archeológov. Takže... Dobre, teraz sme si prebehli zhruba ďalších 200 rokov vývoja. To je už v podstate vývoj až do súčasnosti. Lebo tie parcely, však vidíš, že oni sa stále menia. Tá zastavba sa mení. Ano, búrajú sa veci, stavajú sa nové veci, upravujú sa fasády na moderné nejaké štýly, takže ten proces nie je ukončený. A to sa dialo v podstate posledných 600 rokov, je to vlastne proces, ktorý funguje. V roku 1500 bol prvý silný požiar, ktorý dal nejaký tvar tomu námestiu, ktoré zhruba sa podobá na to dnešné. To je len moja hypotéza, lebo zatiaľ nám chýbajú nálezy staršie, hej? Presne, je tam také hluché obdobie. Je to také, že ja si neviem predstaviť, hej, to 14. storočie v takomto ako to vyzerá dnes, hej. Že tá zastavba asi bola len postupne akože vyplňali priestor, lebo aj keď si zoberieš Dolnú ulicu, tak tá tiež nebola hneď z začiatku ulica. Tam tie objekty vznikali až niekedy v 17. storočí, hej. Až tak neskoro. No, takže ako ten priestor bol postupne zahusťovaný, hej. Áno. Že nebolo to hneď naraz. Takže bol to dlhodobý proces. Potom tu máme druhý veľký požiar. 1761. Povedz nám o ňom viac. To asi bol dosť zásadný tiež, dosť zásadná udalosť na tvar toho námestia. To ani nie, že na tvar námestia, ale vzhľad budov. Na vzhľad budov, lebo v podstate zhoreli tie pôvodné krovy, povedzme renesančné, barokové. Povedz nám o tej legende vlastne, ako vznikol zhruba ten požiar. No z medeného hámra sa rozšíril vlastne... Cez Lazovnú ulicu? Vlastne to severné predmestie vlastne začalo horieť a postupne sa chytilo vlastne kompletne ako celý objekt. Máme pekne doložené aj vlastne zhorenú strechu na Barbakáne, aj keď sa robil výskum v 90. rokoch, tam, kde je teraz kúpeľňa, tak tam sa robil výskum, no a tam vlastne bolo kompletné omietky popadané, všetko vlastne do priekopy pôvodného mestského hradu spadnuté, takže... Bystrica lahla popolom a to sme mali aké obdobie? To je... Barok, renesancia? To je v podstate baroko. Baroko? 1761 to je barokové obdobie, ale hovorím, on to nejak, a nie na urbanizmus, ale na vzhľad tých... Na vzhľad tých priečelí. Hej. Ale, vidíme z toho baroka niečo ešte na námestí? No sú, však samozrejme, ako máš v podstate... Čo sa týka štýlov, áno. Čo sa týka štýlov, tak napríklad krásne môžeš vidieť odlišenie štýlov na veži Barbakánu.
máš tam gotiku, hej, taká to je tá bežovo-červená omietka a žltá baroková vežička. To je v podstate typický príklad pre baroko. Veža Barbakanu. A nejaký príklad z námestia, fasáda, ktorý dom? Veľa. V podstate v každom druhom objekte máš nejaké baroko alebo renesanciu, hej, zachovanú. Čiže tam sa tie na časti tej fasády vlastne. Najčistejšie objekty, povedzme, máš námestie SMP12, to je renesančný objekt. Potom máš Benického dom, hej, 16, to je renesančný objekt. Krásny príklad je Turzov dom, hej, to je typický renesančný objekt. No a postupne potom vlastne tieto renesančné objekty sa prekrývajú už vlastne rôznymi ďalšími nátermi, upravujú sa okenné tvary okien, hej, proste sú to rôzne typy štúk, hej, takže sa prekrýva to renesančné barokovým, potom secesným, napríklad celá Skutecká ulica je secesná, hej, takže to sú už vlastne záležitosti 20. storočia, prvom 19. 20. storočia. Takže postupne sa ten priestor námestia SNP dekádami, stovkami rokov zaceloval. Vlastne parcely sa využívali v celej svojej šírke až dozadu do dĺžky. Začali sa nám tvoriť prvé vlastne ulice. Prvá taká ulica k námestiu SNP najstaršia bola asi, predpokladám, k tomu Medenému hámru, keďže to bola asi najfrekventovanejšia cesta vlastne, keďže... Tak boli to zrejme najvyužívanejšie, tak samozrejme bol ten hlavný komunikačný koridor. To je Dolná ulica. A potom tie smery, ktoré smerovali k Baniam, hej, teda komunikačné na sever, hej, či už teda na... Aj Horná ulica vlastne, na Španiu, Lazovná. A čo je taká zaujímavá pikoška, na ktorú si ma upozornil, že vlastne z Medeného hámra, keď ideme Lazovnou ulicou vlastne a postavíme sa na to námestie SNP, tak vidíme ako prvý objekt. Tak v čase, keď stal alebo postavili Turzov dom, tak tá severná línia nebola taká zastávaná ako je dnes. A je dosť možné, že v podstate, keď si sa postavil na horné poschodie Turzovho domu, tak si videl v podstate až do Medeného hámra. A to isté si videl v podstate z Medeného hámra na Turzov dom. To znamená, že tí páni si videli na svoj majetok. Bol to určite, osobne si myslím, že to bol ako zámer, hej, že vlastne prichádzaš od toho Medeného hámra rovno pred tú administratívnu budovu. Čiže aj tam bol takýto detail urbanistický. Urbanistický detail, je škoda, že v súčasnosti sme to trošku nevyužili, že tam máme vlastne múzeum, ktoré sa nevenuje Medenému hámru, kdežto to máme vynikajúcu expozíciu v Barbakáne, ale v Barbakáne v nepraktickom priestore. Skôr by sa pýtala tu a máme podobné múzea vlastne aj v Matejovom dome a trošku sa nám to teraz bije, hej, že máme dve pekné múzea v dvoch objektoch, ale furt to nekorešponduje s tou historicitou a s tou dôležitosťou, na čo slúžil ten objekt, čomu bol. Musíme dúfať, že sa to podarí raz. A raz sa to podarí určite. Jedného dňa. No to by bol úplne, že najideálnejší. Jedného dňa to bude. Určite. Námestie, na čo slúži priestor námestia z historického hľadiska? Je to verejný priestor. To znamená, vždy to bol verejný priestor, kde sa stretávali ľudia, kde sa vykonávali predovšetkým trhy. Hej, väčšina, alebo takmer každé kráľovské mesto alebo mesto je známe tým, že má právo trhu. To znamená, že ľudia navštevovali miesto a vlastne predávali tam svoje výrobky, produkty, vymenali ich to za iné remeselné tovary, pretože sa to kupovalo. A tu sme vlastne pri značke Banskej Bystrice, čo je tá slávna malba Dominika Skuteckého, ktorej nejaké divné torzo môžeme vidieť na tom nešťastnom pointe na Huštáku. Tam vlastne nám ukazuje, ako vyzerali tie trhy na tom historickom námestí. Ono v podstate aj tie fotografie, ktoré máme z konca 19. začiatku 20. storočia. To sa nemenilo stovky rokov. Nemenilo sa, hej, že bol tam v podstate predovšetkým ten poľnohospodársky produkt. Ono to bolo vždy tak, že tie banské mestá potrebovali výrazné zásobovanie z južných oblastí. Však v podstate aj my, keď robíme archeologické výskumy, máme keramiku, ktorá sa dá spojiť, hej, s oblastiami na Ponitri, dole pri Dunaji. Hej. To znamená, že tí ľudia navštevovali, tak máš to aj dnes. Kto predáva zeleninu. Hej. Ľudia z juhu prichádzajú sem a predávajú svoje produkty. To vždy bolo aj tu. Ľudia z poľnohospodársky vyspelých oblastí prichádzali do týchto banských miest a svoje vlastne poľnohospodárske produkty predávali. Takisto remeselné náradia, nástroje, živočíchy, hospodárske zvieratá. A to sú vlastne tie slavné jarmoky. No, ale to boli aj týždenné trhy. To boli v podstate, ja si ešte ako dieťa pamätám,
myslím, nech ma možno ľudia opravia, ja neviem, pondelok alebo štvrtok, keď si pamätám, ešte na starej tržnici, ešte pred kostolom, aj staré tety predávali proste svoje produkty. Hej. A to bola proste také posledné reziduum tých týždenných trhov, že tam sa proste tí ľudia vždy stretávali a predávali svoje. Ja. Prebehli sme v priebehu pár minút vlastne niekoľko stovák rokov vývoja toho priestoru. Správny rekord. Dajme si modernú, súčasnú, nie že súčasnosť, ale dajme si tú modernú históriu toho námestia, hej, tie najznámejšie prvky. To znamená, že kedy vznikla trebárs fontána, lebo to nebolo až tak dávno. Morový stĺp, povedzme si niečo o tých najväčších symboloch, šikmá väža, morový stĺp, fontána, tak to zbehneme. Tie všetky veci, ktoré si spomínal, tak ono nadväzujú na staršiu tradíciu. Čo sa týka tej fontány, tak my máme v podstate už maľby z 18. storočia, kde teda je nie fontána, ale je tam v podstate akoby kvázi nejaký vodotrisk. Ale ten nadväzoval zase na tradíciu vodného zdroja, ktorý bol privádzaný do mesta. Kvôli dobytku a tak? Pitné. Zdroj pitnej vody, lebo pomerne rýchlo kontaminovaná voda bola v meste. Áno, lebo nebola kanalizačná sieť? Kanalizačná sieť bola, ale skôr to nebola splašková, ale dažďová. A spodnú vodu, ktorú odvádzala, to je tiež ako asi na jednu reláciu len toto. A tie studne boli pomerne rýchlo kontaminované. To znamená, že spravili takú verejnú cisternu? Ale to bolo vo veľa mestách ako stredovekej Európy, bola proste prívod vody proste do centra mesta. No a to miesto toho sa stalo tiež výrazným spoločenským akoby priestorom, pretože ženy, ktoré chodili na vodu, sa tam stretávali. Jasné, a klebetili, komunikovali. No a potom vlastne prestavba aj do toho tvaru, aký máme dnes, niekedy v 19. storočí, kde teda sa už použili aj nejaké prvky, teda tie architektonické, nejaké proste historické. Má to symbolizovať tú takú ako kvázi prírodnú nejakú pamiatku, alebo teda nejaký prírodný prvok. No a hovoríme, je to vec, ktorá má nejakú evokovať aj proste kus prírody tej v okolí v horách. Šikmú väžu asi nemusíme predstavovať, to vieme, prečo je šikma. No ona v podstate má nejakým spôsobom narušenú jeden základ, zrejme asi kvôli výstavbe tých objektov, ktoré tam boli v okolí, ale je to vec, ktorá súvisela tiež povedzme s trhmi a s týmito verejnými podujatiami, samozrejme ukazovala čas, takže je to vec, ktorá neodmysliteľne patrí k verejnému priestoru. Tam, kde je teraz vlastne zmrzlina pod ňou, tak tam bola budova, kedy ľudia si to spájajú s tým, že keď sa zbúrala, že či ju nenahlo to. Ťažko povedať teraz. Je samozrejme určitý vplyv má aj tá voda, ktorá tečie do toho mesta neustále a vlastne všetky tie priestory, ktoré sú okolo Mestského hradu, aj kostol na Nebozate Panny Márie majú veľké problémy so spodnou vodou. Ty si mi to spomínal dávnejšie v jednom rozhovore, vlastne, že z Bánoša, vlastne smerom od Bánoša sa tlačila vždycky z Kačice na to centrum mesta. Tam sú pramene. Ale vlastne nejaký veľký pán proste mal takú tú nadhľad a vedel, že s tým treba niečo spraviť a urobil také odvodňovací systém. To sa robilo to po generácii, od začiatku, lebo tí ľudia sa pohybovali v priestore, tí ťažiari, kde stále bol problém s vodou, čiže oni vedeli manažment vody mať ako pod kontrolou, čiže toto bolo tiež jedna z tých vecí. No a takže vedeli si tie domy zachrániť od vohnutia, Spomínal si potom ešte morový stĺp. Morový stĺp, Panenka Mária. Morový stĺp. To je tiež ako, že presne, to námestie nesie v sebe ako v podstate vždy nejaké stopy, pripomienky nejakých výrazných udalostí. Toto bol stopy pre morovú epidémiu, ktorá tu prebehla v 18. storočí. Čiže to je tiež prvok, ktorý sa objavuje na takmer každom významnom verejnom priestranstve nejakého mesta, je takéto morové stĺp, pretože to vlastne reprezentuje tú komunitu, ktorá vďačila proste Bohu za to, že im pomohol prežiť tú epidémiu a umiestnila to na mieste, kde sa stretávali. Proste na mieste, ktoré bolo verejne prístupné a stalo sa súčasťou toho námestia. Zlatý vek boli možno, že aj trošku to medzivojnové obdobie prvej Československej republiky. Či? Je ako... Ktoré je podľa teba zlatý vek toho námestia? No... Akože top, pre teba top. Toto bol vrchol.
Tak ono má v každom období, ja si tiež poviem, pre mňa bolo námestie, aj keď sme sa stali majstrami sveta. Tam ten život, keď bolo kúpanie v fontáne, vždy sú to momenty, ktoré si ľudia zapamätajú na celý život. Ale skôr som myslel v tom stavebnom zmysle, v tom... No tak každopádne, ako tie priestory boli aj v tom, za tej v podstate prvej republiky, keď už tie trhy sa tam neorganizovali, už to bolo nejakým spôsobom skultúrnené a bol tam ten kultúrny život na tom námestí, že tam tí ľudia stále boli. Minulosti. Trošku tá praktická stránka ustúpila a nastúpila kultúrno-spoločenská stránka, hej, toho priestoru. Ale tak oni v podstate tie obchody a dielne tam stále boli ešte aj za tej prvej republiky, hej, až postupne sa to po druhej svetovej vojne sa z toho stáli proste také akoby aj úrady, ale stále aj teraz, však samozrejme, to máš obchodné priestory sú stále. Tá remeselná smrtkavá činnosť zadýmená, ty si mi vravel, že to sa presunulo trošku na dolné námestie, my sme totiž to mali aj dolné námestie a to bol hušták vlastne. Práve tieto veci, nakladanie s ohňom, hej, tak to bolo za vytlačené, hej, ale ako som ti povedal, my máme aj v priestore námestia máme tie PC, hej, alebo tie výrobné objekty, takže je to také ako, že nie je úplne isté, hej, ale určite viac tej remeselnej činnosti v minulosti prebiehalo, ako je dnes. Hej. Čiže aj ten priestor, my si nemôžeme predstavovať, že to námestie vždy bolo úplne že chrumkavé. Hej. Podľa toho, čo ja teraz vidím, keď robíme výskumy, tak to námestie bolo do veľkej miery blatisté, hej, v minulosti. Áno. Tam nebolo to dláždenie, ktoré tam máme aj na tom skuteckom obraze, skuteckého. A ty si mi spomínal, že podobné dláždenie je ešte zachované tuto v meste. Pri evanjelickom kostole. Že to si môžete tam ísť pozrieť, ako zhruba dláždenie prvé vyzeralo. Tak, ale to je fakt záležitosť niekedy aj začiatku 19. storočia. Dovtedy ten priestor bol akoby vychodený. Zhutnený, hej, taký dosť, keď bolo sucho, bolo OK, hej, keď bolo mokro, nebolo OK. Hej. Takže ten priestor nebol úplne až taký reprezentatívny, ale zase samozrejme bol to priestor, kde sa tí ľudia stretávali a kde nejakým spôsobom spolu komunikovali. Už o tej modernej dobe sa môžeme baviť na prelome 19. 20. storočia. Už si trošku aj zabrdol vlastne do vlastne druhej svetovej vojny. Po druhej svetovej vojne to nabralo trošku zase iný spať, každá doba si dávať svoju pečať na to námestie, chytili. Mal prísť prezident Slovenskej republiky, ktorému sa nepáčila panenka Mária, tak ju chytili, premiestnili ju za Barbakan, dali ju preč. Vznikol tam ďalší monument vlastne padlým rumunskej armády, vlastne sovietskému vojsku. To znamená, že dali si svoju pečať, ďalšia éra. Na čo je zaujímavé, po socializme sa tá panenka Mária vrátila na svoje miesto, ale doteraz nemá vysporiadané majetkoprávne vzťahy. Vieš o tom, že nevlastní nikto panenku Máriu a vlastne ani mestské hradby nevlastní mesto Banská Bystrica, lebo tak čie sú hradby. Tak mali by sme to vlastniť my ako obyvateľia. No ale nevlastníme, takže tým pádom sa nemôžu opravovať. A panenke Márie sa rozchádzajú schody, ale nemá to majiteľa. Takže... Je to len otázka asi zrejme právneho vysporiadania. Za socializmu dostal to námestie trošku iný charakter, viacej už dopravy, osobnej dopravy, automobilovej dopravy, tam bolo trošku iný štýl ruchu. To znamená, tie fasády trošku dostali zabrať aj trošku inak, inakším spôsobom. Ale zase je to tým, že ten život tam bol, že sa to koncentrovalo do toho priestoru, že opäť komunikačný úzol. Na meste bolo vtedy komunikačný, všetky autobusy, ktoré tam boli, rozchádzali sa stále. Áno. Teraz v podstate už na meste nie je komunikačný úzol, je to len proste miesto, kde sa ľudia stretávajú. Áno. Ale v podstate je to cieľ, akože či už zahraničných, ale aj samozrejme Bystričanov. Doba sa trošku zrýchlila, to námestie, ale rôznym tlakom odolalo. Za socializmu mal tam byť treba prior, hej, ale aktívne občianstvo už aj za minulého režimu zasiahlo, hej, a ten starý prior našťastie spravili úplne inde. Povedz mi, keď sem príde turista cez polný, hrdíme sa tým námestím. Povedz mi, čo by si ty vypichol na tom námestí a v čom si myslíš, že má to námestie naviac? No,
To je to, čo som ti hovoril, že tam pekne vidíš tie štýly architektonické. Hej, to vo veľa tú bohatú históriu mesta. Že vlastne vidíš minimálne od toho 16. storočia, ako sa tam tie jednotlivé architektonické štýly prelínajú. Že vieš, dá sa povedať, že vidíš celý ten urbanizmus, dá sa povedať, z jedného miesta, ale vidíš len to pozlátko, vidíš len tie čelné fasády. Veľa ľudí akože nezablúdi do tých dvorov. A tam sú poklady. Tam je tá história. Tam je ten vývoj tých jednotlivých parciel, sú tam skryté fakt, že ešte neobjavené renesančné trakty, ktoré potrebujú súrne opravovať, lebo ak ešte pár rokov takto budú, tak to sa nenavratne zničí. To znamená, predovšetkým vrátiť život do tých dvorov. To znamená, že... Lebo veľa tých dvorov je opustených a nevyužitých. Potemkinová trošku fasáda nám tu vzniká, ale rozpadajú sa nám tie trakty vlastne odzadu. A to už v podstate nevidia ani tí turisti, veľa ľudí z Bystrice nezablúdi do tých dvorových traktov. Je to také... No... Není asi v dobrej kondícii, že? Ale máš aj tie, niektorí majiteľia krásne prerobili tie svoje nádvorička a je to ako veľmi akože pekný priestor a treba si od toho vziať príklad. Vo veľa príkladoch je to tak, že nechá sa schátrať ten vnútroblok a vznikne tam polyfunkcia zitongu, ale tú 600-800 ročnú históriu asi ničím nenahradíme. Na to turista asi zvedavý není a to asi není ten správny rozvoj, keďže ako, na čo má Bystrica nabehnuté v rámci rozvoja? No cestovný ruch, krásy prírody, ktorú si trošku ničíme v okolí a tá história, tú historicizmus by sme si mali udržať a čím najviac zachovať a tá polyfunkcia, keď nám tam vznikne s činžákmi, tak tým pádom im to bude vadiť pod spálňami, že na námestí hrá kapela a tým pádom sa už aj vytratí ten kultúrno-spoločenský život z toho námestia. Dosť to dostalo zabrať vlastne tými obchodnými centrami dole, v Dolnej ulici. To znamená, ako tie prevádzky, keď sa prechádzame tými ulicami, sú zadebnené, sú prázdne, sú na prenájom. Nevyzerá to dobre, aj večer, keď ideš po námestí, tie okná na tých fasádach sú tmavé. To není dobrá známka asi vývoja toho námestia. Ešte jednu vec, ktorá mi stále chýba. Skúsa prejsť námestím aj teraz a môžem povedať, že čo tam chýba. Čo tam chýba? No, je tam horúco a je tam peklo, hlavne v letných mesiacoch. To áno, to dá sa povedať, že hej, že je tam proste ten priestor je kamenný, hej. Ale napríklad kvety v oknách. Nemáš nikde. Keď prejdeš, ja som teraz bol v tých alpských mestách, bol som v Bregenzi, a tam máš každé okno. Každé okno je... bol v Brightne, alebo v Alsasku, to bolo v každom, áno, muškáty, áno. Je tam všade voda, drobné fontány, je tam vodný prvok, je tam zeleň, hej. Je, akože v podstate tá surovosť kamenná je schovaná. Martin, ďakujem ti veľmi pekne, široká téma, prebehli sme ju, skrátke, dúfam, že sme dali historický rekord v histórii námestia SNP. Počúvajte nás, sledujte nás, pozrite si videá na YouTube s Martinom Kvietkom, dávajte nám otázky, píšte nám, sme na sociálnych médiách, sme aj na YouTube. Teším sa na vás niekedy na budúce. Majte pekný deň.